Takže z večera zo soboty na nedeľu sme si dali takú večernú prechádzku mestom, respektíve centrumom mesta, ktoré bolo celkom v takom historickom svetle alebo v takej historickej atmosfére. Ako keby v tom samotnom centre boli také hradby a bol taký ako keby hrad, že sa tak ako keby križovala tá moderná architektúra s tou staršou architektúrou, ale ako môžete vidieť na tých snímkach, tak ľudia tam bývali, mali tam byty, napríklad takto pekne mali tie elektrické vedenie spravené, ako som vám ukázal. Tuto budete môcť vidieť, že proste normálne komu sme takto až pekne videli do kuchyne, čo tam vyváral. Takže pre mňa to bolo veľmi zaujímavé, že aj napriek tomu, že to bolo tak samotné centrum toho mesta, toto mesto je celkom také veľké, má okolo 30 000 obyvateľov, takže aj keď to nie je až také veľmi známe mesto, ako napríklad Porto, Braga, Faro a tak ďalej, tak je to dosť také, aspoň som povedal, jedno z takých tých väčších miest v Portugalsku. Ale ľúbilo sa mi, ako to bolo proste tak prepojené, ten stredovek, ako by som povedal, s moderným spôsobom bývania, by som povedal. Tuto bol taký kostolík, predpokladám asi spojený s múzeum, prebiehala tam nejaká výstava, ale tým, že už proste toto bolo okolo nejak 9 hodiny večer, tak nebolo nič otvorené. A vlastne, ak vidíte tie uličky teraz na týchto snímkach, tak tam už to bolo viac ako keby k civilizácii, k barom a tak. Aj my sme si dali drinčík v bare, whisky a pivko, ako to môžete tuto vidieť. Takže aj my sme si to nejako takto spríjemnili ten večer. Takže pravím si šilotovku. Ubytovanie vo Viseu. Hotel, which was the hotel name, Buba? Montebello Congress. Montebello Congressu. Je u konca. Bolo to dobré. Bolo to viac než dobré, ale zase nebolo to dýchberúce, na to, že to bol 5-hviezdičkový hotel. Ideme si užiť pár hodín zvyšku tohto dňa, čo nám tu v tomto malebnom meste ostáva. Ešte sa teda asi s vami nelúčim, lebo ak nebude katastrofické počasie, tak vám z toho niečo ešte natočím. Adios! Náhodný obchodík, ktorý je zavretý. Vidíte tam, že to je zavreté. Ale ovocie je takto voľné tu. A nikto to neukradne. To je mentalita ľudí.
Môžete si takto zobrať. Takže troška som vám chcel tento obchodík ukázať. Bolo to veľmi zaujímavé, veľmi sa mi to ľúbilo. Bolo tam viacero spoločenských hier, až by som povedal, že veľmi veľa. Jediná podmienka, aby ste si vlastne mohli zahrať, bolo si niečo proste objednať. Takže sme si dali niečo pod zuba a nejaké pivko. A týmto sa vlastne končil náš taký víkendový výlet. A dúfam, že ste si toto video užili a ďakujem za zhliadnutie.